Po roku sa RFA opäť vracia na Sliezsku pôdu. Skvelý turnaj RFA 10 v Havířově priniesol prvú úspešnú obhajobu Václava Siváka, ktorý bude titul kráľa pod K1 pravidlami obhajovať aj tentokrát. Vyzve ho jedna z najväčších nádejí Adam Kroll, ktorý v MMA doposiaľ márne hľadá premožiteľa. Influencerka alebo elitná wrestlerka? Nadia Habibi si odbije svoj debut v RFA proti MMA bojovničke Amine Mukhamed pod pravidlami K1. V Sliezsku nemôže chýbať ani ostravský rodák Martin Prázdny, pre ktorého bude RFA 16 šancou napraviť si chuť po poslednej smolnej prehre na body. Súboj legend a jedných zo zakladateľov československej MMA scény. Veteráni Petr Čajnák a Kamil Cibinský ešte chcú dokázať, že ani náhodou nepatria do starého železa. Chýbať nebudú ani bývalý titulový vyzývateľ Patrik Zádera, Veronika Zajicová či veterán KSV David Martinik. Budeme svedkami prvej Sivákovej porážky alebo mladého Krolla popraví tak, ako všetkých svojich doterajších súperov. Uvidíme 13. apríla na RFA 16 v Opave.